Tak som rada, ďakujem za pozvanie. Nebola som tu v živote. Ani GPS-ka toto miesto nenašla. Ale našli sme to, vedení Pánom, pretože verím, že je jeho vôľa, že sme tu dnes. Aspoň niečo sa dá nejak rozlíšiť, tak nejak jednoducho. Volám sa Veronika, som z komunity Blahoslavenstiev a aby otec Rastio nemal z toho mindráky, keď mi povedal Katarína, moje krstné meno je Katarína. A keď píšem nejaké knižky, tak po mne sa vždy žiada, aby som napísala Veronika Katarína, a kebyže mám ešte nejaké ďalšie mená, tak ešte aj to by po mne chceli. Hej? Takže som Veronika Katarína. V komunite iba Veronika mladšia ani nevedia, že som nejaká Katarína. Takže Veronika je reholné meno. Drahí bratia a sestry, tá téma, ktorá nakoniec bola vybratá, či je Božia vôľa. Je Božia vôľa, že čokoľvek sa nám v živote stane? Ja myslím, že keby sme si robili takú anketu, tak by sme už aj odpoveď tu mali, ale nie je to tak celkom evidentné. Pretože vo svojej službe, je to služba duchovného sprevádzania, formácie, prednášok, iste, ale predovšetkým duchovného sprevádzania, to znamená, načúvam ľuďom a keď nám Pán dá nejaké svetielko, tak si aj nejak poradíme. Tak práve sa stretávam veľmi často s tou určitou predstavou o Božej vôli. Takže aspoň tak nejak to veľmi rýchlo vysypem. Mnohí ľudia napríklad vidia Božiu vôľu za všetkým, čo sa im v živote stane. Oni to možno, že až tak vážne nemyslia, ale oni to tak povedia. Ale niekedy, keď sa jedná o také hraničné situácie v živote, tak potom sa to môže obrátiť veľmi proti ním, alebo nejak môže ublížiť niekomu inému. Napríklad, keď sa nám niečo deje v živote zlé, niečo sa nám nepodarí, tak niekedy máme tendenciu povedať, no čo, asi to tak Pán Boh chcel. Napríklad niekoho nezobrali na vysokú školu niekde. Hej. Možno to tak Pán Boh chcel, alebo chcel to tak. Alebo dokonca až taký fatalizmus, tiež niečo sa niekomu nepodarí, áno, tak znova je tam tá odpoveď, no veď čo sa má stať, tak sa stalo. Alebo čo sa má stať, stane sa. Poznáme to, hej. Takže v našom rozprávaní častokrát použijeme ten výraz, Boh to tak chcel, malo sa to stať, hej. To a ono bola Božia vôľa. Niekoho zrazí auto a my sme schopní povedať, Pán Boh si ho povolal. Hej. To znamená, že bola Božia vôľa, že ho zrazilo auto, inak povedané. Hej. Takže niekedy veľmi ľahko niečo pomenujeme, že to Boh chcel, že sa to tak má stať malo, že my s tým nič neurobíme, lebo čo sa má stať, sa aj tak stane. Hej. Ako keby nás určoval nejaký osud. Iný zasa, s čím sa stretávam, tiež veľmi často je, že pri každom svojom aj seba menšom rozhodnutí pátrajú po tom, či je to Božia vôľa. Či si mám kúpiť také tričko zelené alebo modré. Pane Bože, čo ty chceš? Aká je tvoja vôľa? Trošku to preháňam, ale chcem tým povedať, že sú to niekedy drobné veci života, kde sa pýtame, či je to Božia vôľa. Niekedy ľudia sa dopytujú na Božiu vôľu de facto, dá sa povedať, pred každým rozhodnutím, či ísť tam, alebo ísť tam, hej, veľmi tak ťažko sa im žije. A potom, keď aj nejak sa rozhodnú, že to na základe niečoho usúdia, že zrovna toto je Božia vôľa, aby som išiel tam, tak potom zasa to stále spochybňujú, a či to ozaj bola Božia vôľa. Či to, čo sme sa rozhodli, bola Božia vôľa, hej. No. Takže celkovo títo kresťania majú taký, by som povedala, komplikovaný život. Niekedy sa to až tak, taký ťažký život. Pretože ustavične sa trápia nad tým, čo je, mohla byť a mala byť Božia vôľa a tak ďalej. Iní, zvlášť takých, my sme tiež takých obnovných prúdov v cirkvi, takže to mám všade okolo seba, častokrát hľadajú Božiu vôľu takým, by som povedala, takým výnimočným spôsobom, znamenia na oblohe a všelikde, a keď sa otočí, tak určite to bude môj manžel, hej, a podobné veci. No niekedy to možno, že niekomu vyšlo, ale tí, čo im to takto nevyšlo, tak no. Takže rôzne znamenia, hej, vyprosujeme si znamenia, dávame Bohu ultimáta, ak do pol roka sa nestane toto, tak určite to bude Božia vôľa. Hej, takýto spôsob, áno, ktorý ľudia v 19. storočí by sa pekne na nás pozerali, že čo to stvárame. Hej. Takže ďalší zasa majú z Božej vôle strach i v živote sa nejak k Bohu priblížiť
alebo viac žiť akoby podľa Božej vôle, obyčajne vo svojich predstavách, vo svojej Božej vôle, lebo majú strach, že jednoducho to potom nezvládnu. Príklad, čo keď Pán Boh chce, aby som išla do komunity blahoslavenstiev, ale ja to tam nezvládnem. Ja tam ani nechcem ísť, ale čo keď Pán Boh chce, aby som tam šla? Hej, vstúpila, hej? Tak takéto, hej. No a potom samozrejme máme vôbec, neviem, sú tu mladí, ktorých by to možno zaujímalo, možno nie. Pane Bože, čo chceš, aby som robil, bol, v jakom životnom stave? Kňaz, reholnica, manželstvo. A keď manželstvo, ktorý manžel, manželka a tak ďalej, hej. A dostala som teraz nedávno list od žien okolo 40-ky. Poradte nám, čo máme robiť. Modlíme sa už desiatky rokov za manžela, a stále sme ho nenašli. Ako to ten Pán Boh chce, keď vie, že túžime po manželstve a proste ten princ na bielom koni tu stále nie je. No, po tej 40-ke to už aj bude problém. Takže to sa tomu nesmiejem, pozor. Hej, lebo naozaj ženy, najmä ženy, ktoré sú akoby stvorené pre vzťahy, dá sa povedať, to nie je vôbec jednoduché si predstaviť, že sú v plnej síle ešte, aj v produktívnom veku a vlastne oni fakt nemajú niekedy vlastne, a čo teraz majú robiť? Hej? Tak možno, že sa k tomu dostanem konkrétnejšie. Ale takže to je jedna z vecí, áno, kedy sa dopytujeme na Božiu vôľu, ako to Pán Boh chce, keď vie, áno, pozná moje túžby, ale neodpovedá na ne. No a samozrejme utrpenie. Utrpenie všetkého druhu. Chce ho Boh. Keď ho nechce, tak prečo ho dopúšťa? Nevidie to nakoniec narovnako? Ak ho nechcel, čo tam niekedy aj rozum povie, že asi niekedy nie, tak potom prečo ho dopustil? Prečo tomu nezabránil? Tak ho vlastne chcel. Lebo keby ho nechcel, tak mohol tomu zabrániť. A to už je veľká šlamastika. Toto sú veľmi bolavé veci. Takže aj k tomu sa trošku dostaneme. Samozrejme je mnoho kresťanov, ktorí sa Božou vôľou ale absolútne nezaoberajú. Čím ďalej Pán Boh od nich, oni si do toho kostola prídu, ku sviatosťom občas tiež, takže nejak majú to minimum zabezpečené, hádam teda nejak sa do neba dostanú, ale inak žiť podľa Božej vôle, no úprimne povedané, ani nevedia si predstaviť, čo by to vlastne malo byť. Majú z takej Božej vôle strach. Nech by bola čímkoľvek. A potom tu máme veľmi veľa ľudí, ktorí nie sú kresťania. A rozhodujú sa. Volia si. A niektorí naozaj majú veľmi dobre nastavené hodnoty, dokonca sa rozhodujú naozaj dobre. Sú vedení Pánom. Oni žijú podľa Božej vôle, častokrát vôbec o tom nevedia. Ako to robia? No nezaoberajú sa. Oni o Božej vôli nevedia absolútne nič. Takže vidíte, že téma Božej vôle je neuveriteľne široká téma. Veľmi. A je jasné, že ja sa teraz s vami môžem podeliť z tohto všetkoho iba s takými najdôležitejšími vecami, aspoň podľa mňa, hej. A určite vám nepoviem a neodídete odtiaľto s tým, že budete mať jasné, ako je to s tou Božou vôľou, áno. Ale na druhej strane by som bola rada, keby aspoň niečo aj z toho môjho podelenia vám pomôže v takej základnej orientácii v tejto problematike, hej, čo sa týka Božej vôle. Takže žiadne recepty tu nebudú padať, to nejde, ale nejaké nastavenie, nejaké východisko, ako vlastne naozaj žiť ako kresťania v duchu nášho Boha, v duchu jeho vôle, podľa jeho vôle. A takisto aj máte dáte základné odpovede na to, ako s tým životom to je, či všetko to, čo sa deje, je podľa Božej vôle a ako to mám vlastne rozlišovať. Aspoň trošičku sa pokúsime si toto nejakým spôsobom trošku otvoriť. Pre tých z vás, pretože tu nebude veľa času ani na otázky pravdepodobne, ale ak by som vás dostala do nejakých takých slepých uličiek, naozaj sa pri tejto téme sa to môže stať, tak potom úplne na konci, pre tých z vás, ktorí to budete potrebovať chcieť, tak práve k tejto téme som napísala tú knižku o Božej vôli. Božia vôľa, bludisko alebo cesta a vznikla to práve na základe všetkých týchto otázok, ktoré sa ku mne dostávajú v tom sprevádzaní a potom aj v rámci štúdia teológie a v takej konzultácii s ďalšími teológmi sme nejak prichádzali k tomu teda, čo vlastne môžeme k tejto veci povedať a čo a naopak povedať vôbec sa nedá. Hej.
Takže môžete sa potom viacej v tom dočítať. Je to ľahké čítanie, je to robené nie pre odborníkov, ale pre nás, pre obyčajných ľudí. Tak, takže kde začneme? Tak začneme najprv takým základným dôležitým východiskom, ktoré je dobré si pripomenúť. Ja si myslím, že nič nové vám nepoviem, ale že vám to pripomeniem. A ak náhodou je to pre niekoho nové, no tak budem tiež rada. Tak. Základný postoj kresťana, budeme hovoriť o nás, o kresťanoch, základný postoj kresťania k Božej vôli. Tak už sme asi pochopili z tých nastavených flešiek, takých tých problematík okolo Božej vôle, že nemôžeme okamžite na všetko byť suverénni a povedať hneď, toto je Božia vôľa, toto nie je Božia vôľa, toto Boh chcel, toto Boh nechcel a tak ďalej. Táto suverenita nepatrí do kresťanského života. Ja môžem vo svojom živote skutočne vedieť, uvidíte, ja to rozoberiem za chvíľu, čo nie je Božia vôľa. Čo nie je Božia vôľa. A v podstate iba v jednej veci viem, čo Božia vôľa je. Tak, na toto si priblížime. Každý kresťan je človek a človeku pred svojim Bohom náleží jeden základný postoj a to je pokora. Kresťan, človek, si musí byť vedomý, že vo vzťahu k Bohu je stvorenie. Je jasné, nič nového nehovorím. Ale čo to znamená? Stvorenie nemôže obsiahnuť stvoriteľa. Človek nemôže vlastniť Boha tak, že bude dokonale sa vyzná v Bohu, aby vedel, čo je presne, ako Boh zmýšľa. Nemáme na to. Nemáme na to. Ako žena niekedy dávam taký príklad k tomuto, čo muži vraj mi raz povedali, že to nemajú tak veľmi radi, že my sme ako také embryo, ktoré sa vyvíja v maternici. Pre nebo. Máme všetko, čo potrebujeme k životu. Máme to Božie objatie, pokiaľ naozaj veríme v Boha, Ježiša Krista. Boh nám dáva všetko, čo potrebujeme k životu, aj keď my si myslíme niekedy svoje úprimne. Ale Boha nevidíme. My ho svojím spôsobom vnímame, žijeme v takomto existenčnom spojení s ním, pokiaľ sme do toho dorastli, ale nevieme, aký je. Presahuje nás. Takže veľmi je dôležité si uvedomiť, Boh ma vždy bude presahovať. Preto hovorí aj Izaiášovi Duch Svätý, Božie slovo, moje myšlienky nie sú vaše, moje cesty nie sú vaše. Ako proste toto presahuje, ako nebo presahuje zem, tak moje myšlienky presahujú vaše myšlienky a tak ďalej. Takže my môžeme Boha poznávať, svätý Pavol, prvý list Korinským 13. kapitola, môžeme ho poznávať len čiastočne. Kým žijeme na tejto zemi, len čiastočne. Aj tí najväčší teologickí géniovia a mystici poznávajú Boha čiastočne. A keď ho raz budeme poznať tvárou v tvár, aj tak ho neobsiahneme úplne. Čiže Boh je totálne presažný, transcendentný Boh. Už len toto vedieť, už len toto si pripomínať, stačí, aby sme nejak uchopili tú svoju pokoru pred Bohom a aby sme tak suverene nevyhlasovali, čo je a nie je Božia vôľa. Už len toto. Ideme ďalej. My sme len ľudia. Ako teda stvorenie sme limitovaní v poznávaní Boha, pretože ho máme poznávať Ježišovi Kristovi úplne. No? Takže sme limitovaní. Limitovaní sme slovami, vyjadrovaniami, predstavami, obrazmi. My sme stvorení na obraz a podobu Boha, to je pravda, ale v skutočnosti a prakticky my niekedy práve toho Boha si prispôsobujeme na svoj obraz a podobu. Jeho jednanie pripodobňujeme nášmu jednaniu a nie obrátenie. Si môžete všimnúť. Príklad. Príde za mnou jedna dievčina a hovorí mi o svojom despotickom otcovi, ako bola zranená a hovorí mi, preto ja nemôžem povedať Bohu, že je otec. Pretože ona tam spodobuje toho svojho pozemského otca s tým nebeským otcom. Chápeme to? Dobre. A ja jej hovorím, no tak mu hovoríte matka. Ja viem, že to niekedy pohorší. Ale neviem, či viete z teologického hľadiska, že Boh nás miluje otcovskou, materskou láskou. Celá ľudská láska, otcovská i materská, má svoj pôvod v Bohu.
Takže Boh vie byť nežný, ako matka, hovorí svätá Tereska z Lizie, a zároveň je to otec, ktorý nás učí stavia na nohy, učí nás žiť. V ňom je všetká láska, všetky podoby lásky. A ona mi na to hovorí, no už len to nie. A hovorím, prečo nie? Pretože moja mama, to bola jedna ušliapnutá, to bolo na Morave, takže ušláplá žena, ako proste ponižovaná žena bez vlastnej dôstojnosti práve vďaka tomuto jej manželovi. Takže toto dieťa sa cítilo stratené vo vesmíre, pretože ani otec, ani matka, nič jej nepomohlo nejak akoby vnímať Boha ako otca, alebo Boha v jeho otcovsko-materskej láske. Proste nejako to nešlo. Takže toto je ten problém, kedy my na základe vlastných skúseností, vlastných zážitkov, pocitov a všetkého možného, my akoby toto premietame na Boha. Keď necítim Boha, Boh ma nemá rád. Keď ho necítim, nie je tu. Hej, na základe vlastných pocitov. A takto by sme mohli pokračovať ďalej. Lenže problém je, že čo sa týka Božej vôle, my niekedy si takto Boha aj interpretujeme. Interpretujeme ho na základe nášho ľudského jednania. Keď niečo urobíš zle od dieťaťa, tak ti dám na zadok. No, pardon, dneska sa to už nesmie. Dobre, voľakedy za môj čas sa to robilo. Hej. Takže prišiel nejaký trest. Dneska je to, že nebudeš miesto 5 hodín pri internete sedieť iba 2 hodiny. Hej? Tak môže byť taký trest. No. Dobre. Takže proste urobím niečo zlé a nasleduje trest. A toto my premietneme na Boha. Takto jednáme my ľudia, takto jedná Boh s nami. Vždy je to tak? A tu sa dostávame do závozu. Takže naše interpretácie nášho jednania prenášame niekedy na Boha. A toto je práve ten problém. Takže nech toto ukončím. Tento základný postoj kresťana, to znamená, že potrebujeme byť pokorní a potrebujeme byť opatrní v našich vyjadrovaniach, kedy prenášame na Boha niečo z ľudského jednania. Tak toto sú také dve základné východiská, ktoré by nás mali držať v takej, by som povedala, v takej bázni pred Bohom, keď chceme povedať, že toto je a nie je Božia vôľa. Alebo to, čo sa stalo, je alebo nie je Božia vôľa. Dobre? My potrebujeme, a toto je teraz dobrá správa, my potrebujeme Ježiša Krista. To je úžasné. Spievali teraz, hej? Musíme to zobrať vážne, že ho potrebujeme. Veľmi vážne, že ho potrebujeme. Mať Ježiša Krista, držať sa ho ako kliešť v dobrom i v zlom. Vyhrávame. Pustiť sa Ježiša, prehrávame. Ide mi o to, aby sme našu vieru nie, ktorá spočíva v nejakom kulte iba, alebo ja neviem v čom, aby sme ju zobrali vážne. Veriť, hovorí pápež František v encyklike Nádhernej encyklike Lumen Fidei, veriť znamená veriť Ježišovi, žiť vo vzťahu s ním, v dobrom i v zlom, proste jednoducho my sami od seba nevieme žiť. My hovoríme často o láske, máme toho plné ústa. Ale o akej láske vlastne hovoríme? Čím viac poznávame Kristovú lásku, ktorá potom formuje, premieňa našu lásku, a to už je dobrodružstvo života, to stojí za to. A zistíme, že mnohé podoby lásky sú iba falzifikáty lásky. Že to nie je Kristova láska. To nie je pravá láska. Takže potrebujeme Ježiša. Viete, keby nám stačilo len nejaké doplnené učenie starozákonného človeka, to znamená doplnené učenie desatora, tak Pán Ježiš nemusel prísť a už vôbec nie zomrieť na kríži. Ježiš nám nepriniesol nejaké iba nové učenie. On nám priniesol život, plnosť života, ale my potrebujeme v ňom sa učiť poznávať, o akom živote to vôbec on hovorí. Potrebujeme byť učeníkmi. Nie iba jedným zo zástupov, ktorí prišli za Ježišom, keď potrebovali byť uzdravení, keď sa potrebovali najesť, keď potrebovali byť oslobodení. To sú všetko legitímne potreby, áno, ale sú to zástupy, ktorí keď dostali, tak odišli. A mnohí z nich možná potom ako zástupy kričali na krížovej ceste ukrižuj ho. Lebo odrazu im prestal plniť to, čo oni chceli. Musíme byť z tých zástupov učeníci.
ktorí budú skrze Ježiša a v Ježišovi učiť sa poznávať, kto je náš Boh, akú lásku vlastne máme žiť, pre ktorú sme boli stvorení, čo je to teda tá Božia vôľa, no, čo je to život. Toto všetko sa učíme v Ježišovi Kristovi. Tu by som mohla kľudne skončiť, pretože ak je nejaká Božia vôľa, tak je to toto. Ak vieme, ak môžeme povedať, čo je Božia vôľa je žiť v Bohu. Až sa to završí vo večnosti v nebi. Božia vôľa určite je spása človeka. To teda určite. Božia vôľa je, že bude zápasiť o našu spásu až do posledného výdychu. To určite. Keby sme ale toto zobrali naozaj vážne a učili sa žiť v tomto svetle s Ježišom, v tomto duchu spásy, v duchu zachráneného človeka, tak by to stačilo. A mnohé iné naše otázky po Božej vôli by sa vytrácali ako taká rosa, keď začne svietiť slnko. Proste by sme to nepotrebovali ústavične riešiť. Takže nech to uzavriem, tento bodíček. Božia vôľa je spása človeka, premenené na drobné, to znamená učiť sa žiť v duchu Ježiša Krista, v duchu Evanjelia. Máte doma písmo. Teraz je rok Božieho slova v celej katolíckej cirkvi, to je super. Ja viem, že to možno neurobíte, ale možno, že si spomeniete a niekto to aj urobí. Zoberte si žltú, jak sa tomu hovorí, farbičku. No, zvýrazňovačka kľudne, len vám to v tom písme sa to presaje na druhú stranu a budete mať žlté z jednej a z druhej strany, to, čo ste aj nechceli, hej. Tak obyčajnú farbičku, žltú. A čítajte. Pôjdete od jedného evanjelia k druhému, k listy a tak ďalej. Možno za rok to všetko zvládnete a robíte to akýmkoľvek spôsobom. A s touto žltou farbičkou si vymalujte len to, čo sa týka života nášho vzťahu k Bohu a vzťahu k druhým. K ľuďom. Vaša Biblia vám zožltne. Červenú farbičku si zoberte, aby ste si tam vymalovali všetko to, čo je pre vás veľmi dôležité, čo vyslovene hovorí, čo sa dotýka vašej záchrany. Už napríklad dneska list Rimanom 8. kapitola. Kto ma odlúči od lásky Krista? Kto bude na mňa žalovať? Kristus? Však ten sa za mňa prihovára. Proste kľúčové slova, o ktoré sa potrebujem oprieť, keď ma niečo obviňuje, alebo iní ma obviňujú a tak ďalej, keď sa oddelujem od Boha. Dobre? Červenou. Modrým všetko ostatné, čo potrebujete. Hej? No, budete mať nádherne vyfarbené písmo, ale kedy vám tam padnú oči, vtedy si na to spomeniete. Je veľmi dôležité, že tu nejedná sa o literu alebo o text, ale skutočne o to, že ja chcem ako učeník, učeníčka s Ježišom žiť podľa jeho slova v duchu, v jeho duchu. Drahí bratia a sestry, toto je Božia vôľa. Pretože keby sme to robili a podľa takto žili, učili sa s Bohom žiť pod autoritou jeho slova, ten svet okolo nás sa bude meniť. Tie vzťahy okolo nás sa budú meniť. Vy sa nemusíte dopytovať, áno, či máte uváriť toto alebo tamto, či si máte kúpiť toto alebo tamto, mať prácu takúto alebo takúto. K tomu prídeme, isté, že to rozlišujeme ako každý iný človek. Ale pre vašu spásu toto nie je dôležité. Pre našu spásu z nás a tých druhých je dôležité, ako medzi sebou žijeme. Čo okolo seba šírime? Akého ducha okolo seba šírime? Toto je Božia vôľa. Takto sa mení náš život a svet. Preto prišiel Ježiš. Aby to všetko s nami žil. Aby nás to učil, ale zároveň nám pomáhal. Bol s nami. No. Tak toto je určite Božia vôľa. Čo nie je Božia vôľa? No, všetko, čo je proti tomu. Všetko, čo ma oddeluje od Boha. Opakujem, všetko, čo je proti spáse človeka, proti duchu Ježiša Krista. To nie je Božia vôľa. Nie je Božia vôľa to, čo ma oddeluje od Boha.
Môj hriech, hriechy toho druhého, hriechy v rodine, ktoré dorážajú na tie deti a ničia ich, deformujú, ovplyvňujú. Hriechy spoločnosti, v ktorej žijeme, ktoré nás oberajú, proste jednoducho nás deformujú práve tak, vidíme, čo sa deje aj u nás. Naše omyly, ktoré si nikdy nepriznáme, nevyznáme a tak ďalej. Čiže jednoducho nie je Božia vôľa to, čo nás od Boha oddeluje. Čiže čo nás oddeluje od našej spásy. Čo sa stavia proti nej. Nebude Božia vôľa, žiadna hádka, konflikty, aj keby ste 100-krát mali pravdu, ale pôjdete proti sebe v agresivite, v zlobe, v neodpustení. Opakujem, môžete mať 100-krát pravdu. Ale Božia vôľa toto nebude. Takže vieme rozpoznať, čo nie je Božia vôľa s tým, tak ako si nás Pán vedie, formuje, máme svedomie a plus ešte ako trošičku formujeme ako učeníci, tak budeme veľmi dobre vedieť rozlišovať, čo v určitých situáciách je a nie je Božia vôľa. Tým máme ale aj odpoveď na tú základnú otázku, s ktorou ste sem prišli, teda kvôli ktorej to stretnutie sa tak nazvalo. Je Božia vôľa všetko, čo sa stane? Máme odpoveď. Všetko to dobré, čo nám pomáha k spáse, čo nás vedie k pravej, teda Kristovej láske. Všetko to, čo nás spojuje s Bohom. Áno, za týmto môžem vidieť Božie pôsobenie, pretože každé dobro, láska, všetko, čo je život v pravom zmysle slova, čo nás vedie k životu, je spojené s Bohom. Je to od Boha. Takže kľudne môžeme si dať odpoveď, áno, toto, za týmto je dobre vidieť aj Božiu priazeň, Božiu milosť. Keď sa na vás niekto usmeje, kľudne môžete aj Pánu Ježišovi poďakovať za tento darček, ktorý vám dal skrze toho človeka. Hej? To Božia vôľa, dobre. Ale mu je Božia vôľa, keď ja neviem, práve hriechom ublížime niekomu, alebo niekto ublíži nám, spústa zranení v domene láske. Je to Božia vôľa? Nie. Samozrejme, že nie. Takisto sme ľudia omylní. Takisto nemôžeme Bohu pripisovať naše omyly, naše chybné rozhodnutia, ktoré ale majú svoje dôsledky. Majú svoje dôsledky. To tiež sa nedá pripisovať Bohu. Tak minimálne aspoň toto na teraz, v takých tých obyčajných, zatiaľ sa nedotýkame nejakých vážnych tém, ale v takých obyčajnom živote, áno, to, čo je objektívne zlé, nemôžeme pripisovať Bohu. Dobre? To je jednoduché. To, čo je dobré, nás vedie k životu, k láske, k Bohu, k druhým, môžeme kľudne pripisovať Bohu. Pretože je to spojené s Bohom. No, takže aj mnohí neveriaci ľudia, nekresťania svojím spôsobom dokážu žiť podľa Božej vôle práve tým, aké dobro rozdávajú, aké ovocie má ich život. Dobre? Teraz taká pomôcka maličká. Ako sa rozhodovať vo veciach, alebo aby sme vedeli rozpoznať, čo môže byť, nie je Božia vôľa, keď sa niečo deje, stane. Ako sa zároveň aj rozhodovať vo veciach časného života. Pozrite, veľmi stručne musím to nejako skrátiť. Boh si nás stvoril na svoj obraz a podobu. Áno. Teraz som čítala jedný taký, ale vlastne čo. No proste dal nám rozum. Hej. Niekto to nazval to niečo medzi ušami, hej, v hlave. Takže dal nám rozum, vôľu a možnosť vedomé uvažovať, zvažovať, žiť vlastné také vnútorné hnutia, city. Ano. Čiže to, čo už zvierat je pudové, my to môžeme ovládať, my to môžeme proste spracovávať a tak ďalej. A máme rozum a vôľové vlastnosti. Dobre. To je veľmi dôležité, keď hovoríme o Božej vôli. Už vôľa niečo naznačuje. To znamená niečo, čo Boh chce. Áno. Za tým je nejaká Božia myšlienka. Boh to chce. No a podobne, on si nás stvoril na takýto obraz. Hej. To znamená, aj my rozmýšľame, niečo chceme. Tak keď uvažujeme o Božej vôli, alebo sa rozhodujeme vo veciach časného života, či niečo je, alebo nie je Božia vôľa, na prvom mieste nie je vyhľadávať znamenia a všelijaké mimoriadne neviem čo. Na prvom mieste je treba jednoducho sa naučiť používať rozum, vôľu, city. Dobre? To je veľmi jednoduché. Ale ako kresťania, lebo to robia aj neveriaci ľudia,
Ako kresťania, to je svätý Augustín, ktorý hovorí, je treba ako učeníci učiť sa mať stále viac a viac rozum osvecovaný vierou. Náš rozum by mal byť osvecovaný vierou. Už to, čo som vám povedala pred chvíľkou s Bibliou, áno, toto je svetlo, ktoré osvecuje moje vzťahy, moje jednanie, moje zmýšľanie, moje postoje a ja sa ich učím podriadovať Ježišovi Kristovi. Takže je to rozum, ktorý je osvietený vierou. Neviem, či sa to dá pochopiť snáď nejako. Hej? To znamená, že nie je jedno, aké rozhodnutie ja urobím, pretože ja spolu s Ježišom vidím, aké dôsledky by malo nejaké, povedzme, moje vážne rozhodnutie. Hej? Takže toto je na prvom mieste. Samozrejme, že to nestačí, ale ten rozum, vôľa, to vedomé prežívanie našich pocitov, hnutí je dôležitá vec, keď sa pre niečo rozhodujeme, rozlišujeme, či niečo je alebo nie je Božia vôľa, áno, tak, aby som sa rozhodla dobre, inak povedané podľa Božej vôle, aspoň takto to prezentujeme, tak je treba používať práve tieto ľudské vlastnosti, tak ako sme boli vybavení. Rozum, vôľa, city. Takže rozum, formovaný evanjelium nás učí rozsudzovať, čo je Božia vôľa. List Rimanom, 12. kapitola, prvé 2 verše. Hej. Premeňte sa zmýšľaním, metanoia, to znamená zmeňte zmýšľanie, ale to za nás neurobí Boh. To vo svetle evanjelia spojený s Ježišom musíme robiť my. Ja sa musím zriekať zlého, ja sa musím zaťať si do pery, keď chcem niekoho ohovoriť, zmeniť zmýšľanie, príliš rýchlo napríklad sa posudzujeme a všelijaké predsudky si hádžeme na druhého vo svojej hlave. To chce metanoju, zmenu zmýšľania. Táto zmena zmýšľania nás potom vedie k tomu, že začneme byť vnímaví, ako veci vidí Boh. A tak tam čítame, áno, zmeňte svoje zmýšľanie, aby ste rozsudzovali, čo je Božia vôľa, čo je dobré, milé, správne a tak ďalej. Vidíte? Takže také poznanie Božej vôle niekedy v určitých situáciách života nám nepadne samo do lona, ale je to ovocie môjho učeníckeho života. Pán si ma takto vedie. Treba, aby sme to nejako sa naučili do toho ísť, áno, pretože inak budeme stále hľadať, chodiť po všelakých rozhovoroch a hovoriť, sestrička, prosím vás, povedzte mi, čo Pán Boh po mne chce teraz a teraz a teraz. Hovorím, a čo myslíte vy? No ale ja neviem, čo ja si myslím niečo, ale čo chce Pán Boh? Čo si myslíte vy? Po čom túžite vy? No ale ja chcem vedieť, čo je Pánova vôľa. Dobre, ja sa vás pýtam, čo chcete vy. Veď Boh si nás takto vybavil. On očisťuje naše myslenie, naše túžby. On neprichádza akoby zvonku, aby nás niekde natlačil, kde my nechceme. Hej. Čiže toto je veľmi dôležité a samozrejme potom aj zodpovednosť za naše rozhodnutia nesieme my, nie Boh. Alebo niekto iný, kto nám povedal, čo máme urobiť. Na adresu takých mimoriadnych prostriedkov, jak tomu hovoríme, znamenia, niekto si otvára písmo, alebo prostredníctvom chariziem a tak ďalej. Áno, toto všetko vo výnimočných situáciách v živote existuje. Len duchovná rada, samo o sebe tieto mimoriadne prostriedky k rozlíšeniu Božej vôle v nejakej vážnej veci nestačia. Kto môžete tomuto rozumieť, asi viete, o čom hovorím. Ja si môžem otvárať písmo, Pane Ježišu, povedz mi, čo teraz mám urobiť. Hej, otvorím si bohatého mládenca, choď, predaj všetko, čo máš. Áno, bum, všetko ja predám a idem. Asi tak. To sa inak stalo toto. Hej. No, dobre. Tak rodičia mali radosť, pretože predal to, čo bolo ich. Hej. A keď odchádzal z toho Karmelu, tak samozrejme s rozbitým a zničeným životom, a keď mi rozprával tento svoj príbeh, tak mi hovorí, ako to je. Boh ma tam poslal, ja som to skutočne bol presvedčený, že je to Boží hlas a teraz ma odtiaľ vyhodil. A nič nemám. No, tak ten Boží hlas tam na začiatku bol trošičku. Áno. Takže nejaké také mimoriadnosti, mimoriadne zásahy do života, Boh nás posiela tam a ideme, hej. Samo o sebe toto nestačí. Boh si nás nevybavil tak, aby nám to stačilo nejakým takýmto spôsobom zázračným, dá sa povedať, že nás bude viesť. On nás vybavil ako ľudí, ktorí majú dorastať do dospelosti v Kristu,
používaním celého svojho ľudského bytia, všetkých našich tých fakult, všetkých našich schopností, hej, a my sme zodpovední za naše rozhodnutia. Nie Boh, nie druhí ľudia, nie duchovný radca, nie kňaz, ja. Tí druhí mi môžu poradiť a tak ďalej, ale zodpovednosť je na mne. Povieme, ale čo, sme omylní? Áno, sme omylní, mýlime sa. Pre Boha toto nie je žiadna tragédia, veď on vie, že sme hriešní a že sme omylní. Viete, keby nepočítal s našimi omylmi, tak by skutočne po nás žiadal vždy urobiť dokonalé, vždy dobré rozhodnutie. No ale on vie, kto my sme. Aby sme sa nikdy nezmýlili, to by nás musel zbaviť svojej právnosti a rozhodovať za nás. A je po našej slobodnej vôli. Ešte v dávnych dobách, si pamätám, z starej formácie reholného života do druhého Vatikánskeho koncilu približne, sa nosilo, že sa máme zrieknúť vlastnej vôle. Slepá poslušnosť takzvaná. Z týchto ľudí častokrát vyrastali ľudia, za ktorých vždy rozhodovali iní, napríklad v reholiach. Ono to sa zdá byť, že to je úžasné. Hej? Lenže títo ľudia, keď potom sa stali predstavenými, tak to boli výborní manipulátori. Pretože takúto poslušnosť žiadali od tých druhých. Sami boli takto vedení. Hej? A robili obrovské chyby v rozhodovaniach. Čiže nedorástli do dospelosti v Kristu. Takže už toto sa nepoužíva, áno. Tu je ozaj na mieste, aby sme si uvedomili, že my musíme počítať so svojou omylnosťou, vedie nás to k pokore, učí nás to žiť, učí nás to znova vstávať a učí nás to dôverovať Ježišovi, že si nás ďalej povedie. Ale dospievame i skrze vlastné omyly. Hej. Takže to je veľmi dôležité. Potom aj tá poslušnosť je samozrejme nie nejaká demokratická v našom prípade, v našom živote, zasvetenom živote, ale ja posluchnem, ale mám svoj názor. Hej. Takže o to by sa muselo veľa hovoriť. Takže jednoducho s omylmi Boh počíta. Nechce, aby sme boli ľudia nejako proste nesvojprávni, aby sme používali svoju vôľu. Jediné, čo po nás chce, nie zriekať sa vlastnej vôle, lebo to je známka môjho človečenstva, ale zriekať sa, dávať pod vládu Ježiša Krista tzv. Svoju vôľu, svojhlavosť. Ja to vidím takto. Áno, ani Boh so mnou nepohne. No tak problém. Hej. A toto bráni aj tej naozaj zdravému žitiu poslušnosti, jak v rodinách, tak v reholiach, všade. Pozrite, takže keď sa zamýšľame nad teda touto témou, či je všetko v živote Božia vôľa, čo sa stane, tak sa nám už kryštalizuje odpoveď. Ak za tým, čo sa mi stalo, je ľudský omyl, hriech, nejaké zlo, v nejakej podobe, tak to nemôžem stotožniť s Božou vôľou. Toto je pre nás veľmi dôležité. Ale napriek tomu, že sa nám to deje, Pán si nás vedie. Jeho vôľa je, že si nás v tej danej situácii, ktorú sme doberali my, alebo niekto iný, že si nás ďalej bude viesť. Ano. Ale stále nás bude viesť viac a viac, aby sme boli ľudia, ktorí sa budú rozhodovať, budú zodpovední, nebudú za všetkým vidieť, že toto chcel Boh, toto Boh nechcel, ale budú sa učiť jednoducho sami rozsudzovať tie veci v spojení ovšem s Bohom, áno, v jeho duchu, v jeho prítomnosti. Aj keď sa mýlime. Dobre. Samozrejme, že niekto by už mohol mať tuto v hlave nejakú takú myšlienku, no dobre, ale ak ja sa napríklad zmýlim v manželstve, že si nezoberiem, hej, že si ten týždeň manželstva, či naozaj ten môj manžel alebo manželka bol ten pravý, či to bola Božia vôľa, či Boh mi ho dal. Hej. Také časté otázky. Tak znova, toto sú veci, ktoré naozaj kresťania 19. storočia nepoznali takéto rozmýšľanie. Oni takto absolútne nešpekulovali. Mám príklad poviem, áno, to určite poznáte, to je, hej, známe.
Zoberme ešte dobu malej Teresky, ale aj vlastne ešte nedávno, dá sa povedať. Kto rozhodoval o tom, kto si koho vezme? Boh? Čo? Rodičia. Na základe čoho? Na základe Božej vôle? Na základe čoho? Majetočky, políčka. Ešte moja babka sa narodila v roku 1902. Svojho manžela videla druhýkrát pred oltárom. Poznali sa? Nemohli sa poznať. A keď som sa jej pýtala, babi, a ja som ešte vykala, hej, a milovala ste ho, keď by toto rozprávala. Ona sa na mňa pozrie a hovorí, čo to? Ja som pochopila, že ona vôbec nepozná toto slovo. Ja. Lebo milovať, to je Pána Boha. A tak hovorí, no či ste ho mala rada? Ona sa zamyslí a hovorí, poviem to tým západňarským dialektom, odkiaľ je ona. Dívča moje, ja nevím, no hádam aj? Veď bol dobrý človek. A keď umrel, dlho som za ním plakala. Naučili sa spolu žiť. Naučili sa spolu žiť. A tie neprekonateľné rozdiely takýto termín ani nepoznali. Oni sa jednoducho museli naučiť spolu žiť. Inak by sa, jak hovorí môj otec, pozabíjali. Ja nehovorím, že to je správne, že to takto malo byť. Ja to len hovorím ako príklad toho, že celé stáročia sa takto žilo. Áno, šlachtické rodiny, jak by dal. Tam boli nie políčka, len také nejaké maličké, tam boli celé národy a krajiny, ktoré sa tako dávali dohromady. To boli politické sobáše a tak ďalej. Bola to Božia vôľa? No. Takže tu ide o to, že my sme jednoducho, my sa dopytujeme skutočne na všetko dneska a zamotávame sa jak do pavučiny niekedy. Pretože napríklad rozlišovanie partnera, partnerky, manželstvo, to je prirodzená inštitúcia daná Bohom. Je to hneď prvý príkaz Boží. Áno. To znamená, že tí ľudia sa na prirodzenej rovine poznávali, teda v tom ideálnom, teraz zoberme ten ideálny stav, aby sa k sebe hodili, aby niesli spolu rovnaké hodnoty života, aby sa učili v duchu evanjelia, ako sú kresťania spolu žiť, aby v ich strede bol Kristus, ktorý im bude vládnuť ako hlava a tak ďalej a tak ďalej. Toto je kresťanské manželstvo. A samozrejme v tom rozlišovaní, či sa k sebe hodia alebo nehodia, no tak to sa deje na prirodzenej rovine. A iste, a to radíme všetkým, dievčatá, chlapci, a modlite sa. Modlite sa, aby ste v tom vzťahu videli, čo vidieť máte. Nezatvárali si pred ničím oči, aby ste boli vnímaví. Ale aby ste vedeli, že žiadny ideál nenájdete. Hej. To znamená, že Pán si nás skutočne vedie, ale len trošku iným spôsobom, ako by sme to my po ňom chceli. On nám nelinkuje. On nám nedáva hotové veci. Niekedy áno, keď niekedy prosíme o vajíčka, dostaneme vajíčka. Prečo nie? Však to je pekné dobro a ďakujeme za to Bohu. Ale ja hovorím o naozaj vážnych rozhodnutiach, kde moje ľudské ja musí participovať lvým dielom. Áno, my sme zodpovední za svoje voľby. Takže isté, že Pán, keď sa modlíme, dáva nám vnímavosť. Vnímavosť, aby sme boli v prípade toho partnera, partnerky, aby sme vnímali, kto v našom okolí je, aby sme ho videli. Tá modlitba je veľmi dôležitá, len hovorím, že potom to rozlišovanie, rozsudzovanie, hľadanie, to nemôžeme chcieť len čiste, aby mi Boh povedal áno alebo nie. My sme zodpovední za naše rozhodnutia. To sa týka zasveteného života, to sa týka kňazstva. Viete, to sú špecifické povolania, to už nie je prirodzená rovina života. Ja tomu hovorím, že to sú nenormálne povolania, hej, s humorom. To znamená, je to niečo, čo presahuje prirodzený spôsob života. To povolanie od Boha skutočne musíme rozlišovať, rozsudzovať, ale keď mi niekto príde a povie, mňa za vami poslal kňaz, lebo sa nado mnou modlili a videli ma v nedobielom a ja som si našla, že to je váš habit a teraz som tu a Pán ma tu chce mať, hovorím v poriadku. To je krásna rozprávka, v pohode, len tu buďte. A uvidíme. A o týždeň už sa balí ide, pretože jej vôbec nevonia, že má umývať záchody, že je tam aj robota, že tam stále nie sme v kaplnke, lebo jej predstavy boli takéto. No a je to. A je po čierno-bielom habite. Takže jednoducho to rozlišovanie nás naozaj Pán nás môže niekedy nabudiť, viesť k niečomu, áno, ale
to rozlišovanie potom sa deje priamo v teréne, na mieste, skrze iné prostriedky a zbytočne by sme potom vyčítali Pánu Bohu, že ma tam poslal a potom ma odtiaľ vyhodil. Hej. Takže cesty sú rozmanité, sú rôzne. Proste buďme ľuďmi. Normálnymi ľuďmi, ktorí majú nohy na zemi. Ešte som nedokončila. Hlavu, skutočne spojenú, pozerať sa na celý môj život, ktorý sa završí, moja spása v nebi. A tú spásu žijem už teraz, moju večnosť žijem už teraz. A hlavu a srdce mať opreté o Ježiša, ako svätý Ján. Toto troje. Vidieť, byť na zemi, vidieť možnosti, nemožnosti môjho života. Áno, čo môžem, čo nemôžem. Učiť sa vidieť poloplnú fľašu, nie vždy len poloprázdnu fľašu. Nemlátiť do zavretých dverí, keď sú ešte aj iné dvere, do ktorých môžem vstúpiť. To je život na zemi. Mať cieľ pred sebou, pred očami. Završenie môjho života v Ježišovi, v Bohu. Kam idem a ako žijem to, čo mi život prináša, vzťahy, postoj k práci, ku všetkému, čo robím. A toto všetko žiť opretá o Ježiša pri jeho nohách, v jeho náruči, do ako chcete. Toto je veľmi dôležité. A potom sa jednoducho už nedávam stále otázky, čo Boh chce, čo Boh nechce. Jednoducho žijem. Padám, vstávam, idem. Toto by som vám zo srdca želala. V podstate by som tu mohla skončiť. To, čo je tu ešte predo mnou, ale neviem, čo mi poviete, to je práve otázka utrpenia a Božej vôle. Či sa k tomu ešte dostať. Ale dáme si pesničku. Môžeme? Ja netvrdím, že je to Božia vôľa. Skúma možnosti. Ďakujem. Nemám doslov opísať cenu, ktorú ťa môj hriech stál, takže to nám otvorí práve tú tému Božej vôle, utrpenia, či všetko to ťažké a zlé, čo sa nám v živote stane, aj za tým teda je Boh, či je to Božia vôľa. No. Takže z časti už odpoveď máme, ideme ďalej, dúfam, že to nejako zvládnem. To urobiť jednoducho. Pozrite, určite, keď poviem, že určite poznáme katechizmus katolíckej cirkvi, tak možno, že to tak celkom pravda nebude. Ale do srdca vám želám, aby sme ho mali doma a občas sa do neho pozreli. My sme celé ľudské stvorenstvo, áno, od počiatku našej prítomnosti na tejto zemi. Sme ľudia poznači, je to tajomstvo, nebudeme to tu rozoberať. Sme poznačení dôsledkom prvotného pádu, to znamená oddelenie od Boha, oddelenie od spásy. Hovoríme tomu dedičná vina, toto oddelenie od Boha, oddelenie od spásy. Vidíme, že nestačilo len učenie, napríklad starozákonné učenie desatoro, aby sme znova, mali otvorenú cestu do neba, otvorenú cestu spásy. Prišiel Ježiš, ktorý premostil toto oddelenie tak, že celú tú oddelenosť človeka od Boha, všetku to jeho omylnosť, hriechy, slabosti, všetko to vzal na seba. V liste Galackým čítame 3. kapitola, stal sa hriechom za nás, stal zlorečenstvom za nás, vzal na seba všetku túto oddelenosť, hriech, v pravom slova zmysle, všetku túto oddelenosť vzal na seba a urobil zo seba akoby most. Pre tá priepasť, ktorá nás oddelovala od Boha, tak ju premostil. A my, ako tí, ktorí sme v Ježiša uverili, v Ježišovi Kristovi, ideme touto cestou, týmto mostom do večnosti. Preto on je cesta. On nám nielen neukazuje cestu, on je cesta. On je pravda o nás, o Bohu, o živote. On je život sám. Áno, preto čítame tiež v prvom liste Jána, kto má syna, má život, kto nemá syna, nemá život. No toto sú všetko fantastické veci, keď do toho začneme vnikať, čo my všetko v Ježišovi máme. My v pravom slova zmysle v Ježišovi žijeme. Bez Ježiša sa len všelijak snažíme žiť a dobre žiť, ale v Ježišovi žijeme.
Dokonca aj keď sa nám nedári, a keď sme slabí a padáme, v Ježišovi vstávame, v Ježišovi skrátka na tejto ceste sme. To je úžasné niečo, úžasné. Takže od tohto dedičného hriechu sme, dá sa povedať, oslobodení krstom, ano, pretože sme zbavení tohto oddelenia. V Ježišovi máme otvorenú cestu. Môžeme ísť. A ako učeníci ideme. Hej? Učíme sa žiť s Ježišom, padáme, vstávame a tak všetko. Všetko, čo som povedala doteraz, učíme sa rozlišovať veci života, používať, ako nás vybavil, dobre. Lenže keď zoberieme ten katechizmus, ktorý som tu spomenula, je to článok, to mám aj múdro napísané, 1264, by ste hľadali. Tak tam ale potom čítame, že áno, sme zbavení dedičnej viny, ale sme poznačení. Naša ľudská prirodzenosť nie je dokonalá. Naša ľudská prirodzenosť je narušená. No, ona je v Ježišovi spojená s Bohom, uzdravení sme stále viac a viac, budeme všetci krásne uzdravení, buďme si istí, naše vzťahy tam budú nádherné. Ale tá naša narušenosť spôsobuje, že máme sklon ku hriechu. Padáme, hrešíme. Nie sme dokonali v láske. Tá dokonalosť je o láske, nie o nejakej stoickej dokonalosti, čohosi iného. Láska. Takže tá naša láska je zranená. Nevieme milovať, že by sme nezranili nikoho, nevieme byť milovaní bez toho, že by nás nikto nezranil. Je to proste súčasť tejto narušenej ľudskej prirodzenosti, hovoríme tomu. Hej. A táto narušená ľudská prirodzenosť zasahuje celé moje ľudské bytie. Aj moje telo, aj moju psychiku a samozrejme všetko. A teda táto narušenosť spôsobí, pretože moje telo nie je dokonalý organizmus, dokonalý stroj, že sa nejaká súčiastka pokazí, opotrebuje, zblázni. Na to vplývajú všetka tá narušenosť okolo nás, civilizácie, stresy a tak ďalej. Všetko to, čo môžeme nazvať, toto nie je dokonalé, toto je narušené. V morálnom zmysle slova stačí jeden výrok, aby na tejto zemi bol jeden človek, ktorý sa postaví proti Bohu, proti Božej vôli. Tento jeden človek stačí, aby v tomto svete bolo zlo. Pretože zlo sa šíri od človeka k človeku ako lavína. A skrze naše slabosti a hriechy zlo sa tu šíri. Takže nie za všetko, áno, diabol sa veľmi teší, keď robíme, čo robíme, áno, ale nie sme v tom niekedy úplne nevinne. My mu otvárame dvere. My častokrát nevedome spolupracujeme s ním skrze naše hriechy, neodpustenie, tvrdosť, závisť a tak ďalej. To sú všetko otvorené dvere pre jeho pôsobenie. Takže toto všetko, čo vám tu spomínam, táto narušenosť našej prirodzenosti spôsobuje, že trpíme. Na tele, na duši, na duchu. Trpíme fyzicky, trpíme morálnym zlom, to znamená hriechom svojim, iných ľudí. Je toto Božia vôľa? Samozrejme, že nie. Toto Boh nikdy nechcel. Nikdy. Prečo nás teda neurobil dokonalých? No, však pôvodne jeho myšlienka takáto bola. My sme sa rozhodli inak. Ale on nás chce do tejto dokonalosti v láske priviesť. Ako? Skrze lásku samu. Láska prišla na tento svet. Ježiš Kristus. A tí, ktorí v Neho uveria, ktorí Jemu uveria, ktorí sa nechajú Ježišom milovať a touto láskou sa budú učiť milovať druhých, aj svojich nepriateľov. I Kristovou láskou opakujem, nie svoju. Títo ľudia spoznajú, že tento Boh je skutočne láska. Čiže to, čo my ľudia si navzájom spôsobíme ako nedobré, ako zlé, nemôžeme za tým vidieť Božie pôsobenie. Je to proti evanjeliu, je to proti Ježišovi Kristovi. A teraz by tu niekto môže povedať, čo väčšinou na tých našich prednáškach alebo sprevádzaní počujem. No dobre, ale Boh Otec chcel smrť svojho syna na kríži. Vážne? Toto je snáď najrozšírenejší blud v kresťanskej viere. Že to bol Boh Otec, ktorý chcel, aby mu syn zaplatil za naše hriechy. Aký je obraz Otca za týmto výrokom, prosím vás? Ako môžeme o takomto Bohu, ktorý chce mať zaplatené
za všetko to, čo sme postvárali. A preto chce smrť svojho syna na kríži najlepšie. Aký je toto obraz otca? Vy by ste chceli takto ako otcovia alebo matky, aby vám niekto z vašich detí zaplatil za ostatné deti? Kde sa to v nás rodilo? Že takúto predstavu Boha máme. Ježiš je s nami 2000 rokov. Čo nám hovorí? Ja a Otec sme jedno. Ako mňa miluje Otec, ja milujem vás. Lenže ak by som mala tú lásku Otca si predstaviť tak, že ma pošle na kríž, no neviem. Tak niečo tu nesedí. A tak tu máme mystikov, našich drahých svätých. A máme tu učenie cirkvi, ktoré sa začne kryštalizovať, ak sme schopní viac a viac v Duchu Svetom poznávať, čo sme ešte predtým neobjavili, nepochopili. A poznávame, Boh je láska. Bohu nie je to zatienenia. Jakub, 1. kapitola, 17. verš. V ňom nie je stopy zla. Bohu samom nie je to zlo. Takže nemôže žiadne zlo chcieť. Kto Ježiša priviedol na kríž? Otec? Alebo my? Je veľmi dôležité nejak pochopiť v tejto súvislosti, čo sa týka utrpenia nášho. My netrpíme, aby sme takto napodobňovali Ježiša Krista, ktorý trpel. Ale Ježiš trpel, pretože my trpíme. Pre vlastný hriech, pre vlastnú narušenosť. Boh to nechcel. Boh je Otec, Syn a Duch Svätý. Boh Otec chcel spásu človeka. Našu premenu láskou, aby sme boli v nebi. Syn chcel spásu človeka. Našu premenu jeho láskou, aby sme boli v nebi. Duch Svätý chcel spásu človeka. Našu premenu láskou, ktorou je on sám. Táto trojitá vôľa nášho Boha chce spásu človeka. A že to pôjde skrze kríž, je veľké tajomstvo. Ale tento kríž sme mu pripravili my. Ja vám tu nehovorím nič z vlastnej hlavy. Nič. Ale vám doporučujem. Je tu jedna nádherná encyklika, vyšla veľmi dávno. Veľmi. V roku 1980 alebo 88, sa to plete. O Božom milosrdenstve. Dives in misericordia, mám tu zo pár výtlačkov. A tam sa dočítame. Vysvetľuje sa toto tajomstvo, ktoré ja sa vám snažím nejak neomalene priblížiť. Preto v kríži sa Boh najhlbšie skláňa k človeku. V kríži, skrze kríž, Ježiš sa najhlbšie skláňa k človeku. Najmä, keď človek sa nachádza vo svojich ťažkých a najbolestnejších chvíľach svojho života. Bol to svätý Bonaventura a po ňom ďalší teológovia, ktorí hovorili o Ježišom zostúpení kenoze Ježiša, že išiel až do priepasti ľudskej oddelenosti od Boha. Až na dno priepasti. Jeho kríž siaha až na dno oddelenosti človeka od Boha. To znamená tam, kde je človek zúfalý, kde sa cíti zatratený, kde povie, prežívam peklo. A toto napríklad zakúsila Tereska z Lizie v posledných rokoch života. Hej. Aby sme pochopili, že každý človek, žiaden človek, inak povedané, nie je stratený. Že Ježiš môže zostúpiť až do tej hlbiny, kde človek sa cíti totálne bez šance. Nemám tu čas, ale ja som mala možnosť práve v takej trošku zo scény, sa možno zasmiete, som tom vyrastala, rokovej scény, áno, čo niektorí z týchto ľudí, ktorí vlastne žili skutočne pod vplyvom zla, na drogách, pod útlakmi diabla, čo dokázali na tomto dne prežiť, keď sa stretli s Ježišom. Ježiš si ich tam našiel. Prečo si ich tam mohol nájsť? Pretože on zostúpil do tejto priepasti. On je tam, kde sme my, v našom utrpení. Nech by bolo akékoľvek. Ale nie preto, aby zo solidarity tam s nami zostal. Ale aby sa tam s nami stretol.
Preto aj tí najväčší zločinci majú šancu v Božích očiach. Samozrejme, treba sa za nich modliť, aby sa otvorili tomu lúču tejto Božej prítomnosti a chytili sa ako tí polomrtví, ako ľudia zo Šeolu, ikona vzkriesenia. Nemáte tu? Hej. To zostúpenie do Šeolu. Hej. Tá ochabnutá ruka Adama a Evy, jak ich Pán ťahá z tých hrobov do života. A toto je Božia vôľa. Pre záchranu človeka. Boh sa nevyžíva v utrpení svojho syna v kríži. Ale bolo to nevyhnutné pre nás, pre celý ten hriech s veľkým H sveta, hriech ľudstva. Áno. My ľudia sme chceli zabiť Boha. Existuje nejaký horší hriech? A Ježiš to príjme. Aby zachránil tohto človeka. Môže zachrániť každého. Preto sa máme za seba navzájom modliť. No dobre. Takže toto je zmysel kríža. Ježiš toto utrpenie vzal na seba, pretože my trpíme. Lebo my sme tí stratení, tí zlorečení. A toto je nám dobre pochopiť. Takže Božia vôľa nie je utrpenie človeka. Nie je utrpenie syna. Božia vôľa je, že Ježiš bude s nami, kdekoľvek budeme, aj v tom utrpení, aby nás viedol, svätý Pavol s Kolosanom, alebo všetci poznáte, aby nás viedol zo smrti do života, z tmy do svetla, z otroctva do slobody. Prosím vás, toto nie sú fráze. Toto je hlboká pravda o našom živote. Ale to sa mohlo stať iba preto, že Ježiš do tej smrti zostúpil, že tú tmu na seba vzal, Getsemane, on tam videl celý ten hriech ľudstva. Všetko to, čo bolo ja, bude až do parúzie. On videl to otroctvo smrti, zlá, hriechu. Všetko. A on vlastne de facto tým božským životom, áno, doslova zvnútra rozmetal moc smrti, zla a hriechu. Toto Pavol pochopil veľmi dobre, preto v prvom liste Korinským 15. kapitola. O smrť, kde je tvoje víťazstvo? Kde je tvoj osteň? On sa dokonca má odvahu posmievať tejto smrti. Áno, Ježišovi Kristovi môže. Lebo nie Pavol víťazí, Ježiš zvíťazil. Drahí moji, žiť vo víťazstve Ježiša Krista znamená žiť v moci vzkrieseného. Potom naše kríže a naše bolesti, áno, tu sú, lebo súvisia s našou narušenou ľudskou prirodzenosťou. Nie s tým, že by to Boh chcel. Ale kresťanský život je o tom, že my žijeme kríž, vo svetle vzkriesenia. Je to ako niečo, my to ukazujeme na našich habitoch, hej. Tento škapulár, táto hnedá farba, to je znamenie kríža, bolesti, slabosti, hriechu. Ale celé je to prežiarené zozadu s čím? Bielou farbou, symbol vzkriesenia, nového života. A toto je kresťanský život. Toto sú blahoslavenstvá. Blahoslavení prenasledovali, ale oni budú. Blahoslavení plačúci, ale oni budú. Toto sú dve tváre kresťanského života. My toto žijeme všetci, či to chceme, alebo nie. A Ježiš nás pozýva, aby sme to žili vo svetle vzkriesenia. Toto je jeho vôľa. Neodstránil utrpenie zo života človeka. Áno, niekedy áno. Ešte k tomu na záver prídem. Treba sa nám modliť a on uzdravuje. Ale nie vždy a nie všade. Hej. On chce, aby sme žili. Aby sme žili takým životom, že pôjdeme aj cez prach smrti a nezostaneme v hroboch. Toto je život v Kristu. Viete, toto objaviť na nás nikto nemá. Hoci sme slabí a padáme a plačeme nad sebou, nad svojimi slabosťami. Ale, jak hovorí Tereska, zdvihnem hlavu a viem, kam mám utekať. A toto je naše víťazstvo. Takže Božia vôľa je, aby sme žili, aj keď niekedy, alebo áno, trpíme. Trpíme aj morálne, aj fyzicky. Ale aby sme to dotiahli. Aby sme žili. Keď Ježiš hovorí v Jánovi v 10. kapitole 10. verš, ja som prišiel, aby ste mali život a mali ho v hojnosti, iné preklady v plnosti. Hovorí o živote s veľkým Ž. On nehovorí o živote, že tu na zemi budete všetko mať. Vždycky sa rozhodnete správne, vždycky nájdete ten ideál pre svoj život, všetko bude dobre. Toto nám Ježiš nikdy neslúbil. On slúbil, že nám bude žehnať. Aj keď pôjdeme údolím smrti. Že nás bude niesť.
že sa nám nebude vždy vodiť dobre. Ale on bude s nami a on bude našim víťazstvom. Na svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Áno, 16. kapitola Ján. Takže je dôležité pochopiť, že Ježiš nám otvára oči. A toto je veľmi dôležité pre svet aj okolo nás, čo vám teraz poviem. Otvára nám oči, aby sme sa učili dívať na svoj život od chvíle počatia až pokiaľ. Tak. Nie po smrť, ale po nebo. Aby sme videli svoj život, ktorý je večný chvíľou nášho počatia. My žijeme večnosť už teraz. Čo to znamená? Aby sme neredukovali svoj život iba na tento časný život a na časné potreby. Oni sú potrebné, legitímne, všetko v poriadku. Ale aby sme nevideli završenie, naplnenie nášho života v tejto časnosti. Častokrát mladí, my sme tiež tak boli vychovávaní, keď sme sa vrátili alebo objavili Boha. Pán má pre teba plán. Áno, ale aká je celá veta? Pán má pre teba aký plán? Nádherný plán. Aký nádherný plán? Čoho? Že budeš všetko mať? No chcem toho vidieť, takého svätého napríklad. Ján Pavol II. Plán spásy. Nádherný plán spásy. Nádherný plán života v Ježišovi, nielen ukrižovanom, ale aj vzkriesenom. Všetko to, čo sme tu doteraz povedali. Víťazný život v Kristu. Tento nádherný plán. Toto nám svet nedá, ale tento svet nám to ani nemôže vziať. Aj keby tie voľby dopadli akokoľvek. Nebudeme to rozoberať, čo je tu Božia vôľa, dobre? Musím ísť ku koncu. Drahí bratia a sestry, rozšíriť oči. Jak iný svätý, krásny teológ povedal, učme sa znova, táto doba potrebuje eschatologických kresťanov. Čo to znamená? Kresťanov, ktorí sú plnými kresťanmi. Ktorí sa nezastavujú pri časných veciach tohto života. Áno, žijú ich zodpovedne, poctivo, tvorivo, všetko, čo do toho patrí. Pretože nám aj tak Ježiš iné nedovolí. My musíme jednoducho ísť a budovať tento svet. Ale nie sme tu pre tento svet. To znamená, že chce, aby sme boli eschatologickí kresťania, tí, ktorí majú nádej, ktorá prerazí každú beznádej, áno, ktorá sa nezastaví pri ničom, ktorá sa nezastaví, nezlomí palicu nad nikým, ktorá ide ďalej až do večnosti a v tejto vízii žiť. Nič nás nemôže odlúčiť od tejto lásky Krista. A nikto nám nemôže zobrať túto nádej. Nikto. Takže nech to ukončím. Modlitba je veľmi dôležitá. Modlitba samozrejme podľa Božej vôle, čo to znamená. Nie je to len o tom, čo my si myslíme, že Boh má robiť. Bože, daj. Je to modlitba, kde ja vstupujem do mentality Krista. Modlitba podľa Božej vôle, modlitba v Ježišovom mene, je modlitba, keď ja vstupujem do akoby srdca, mentality Krista. Viete, učeníci Ježiša Krista to nie sú ľudia, ktorí majú nejaké učenie. Učeníci v dobách Ježišových to boli ľudia, ktorý učiteľ neposadil do lavíc, ako je to dneska, a učil ich. Nie. Tí učeníci, oni sa učili tým, že pozorovali učiteľa. Oni pozorovali učiteľa. Oni vnímali, učili sa vnímať, ako vníma on. Učili sa vidieť, ako vidí on. Učili sa milovať, ako vidí on. Učili sa jednať, ako jednal on. Toto sú učeníci Ježiša Krista. A preto práve v tej nádhernej encyklike Lumen Fidei, áno, hovorí Svätý Otec, teda napísali to dvaja ešte s Benediktom, to je jedno. Viera znamená učiť sa vidieť Ježišovými očami. A toto je niečo fantastické. To je dobrodružstvo, kde sa nikdy nebudeme nudiť, to vás ubezpečujem. Čím sme starší, tým je to zábavnejšie. Takže sme menší vo vlastných pravdách. Jaké je to oslobodzujúce? Fantasticky oslobodzujúce. Svoje omily až tak vážne nebudeme brať. Len treba ísť ďalej. Takže
Ako učeníci sme naozaj tí, ktorí aj teda v tej modlitbe sa učím rozpoznávať, Pani Ježišu, ako to Ty vidíš. Ja ťa prosím za zdravie tohto človeka. Ja ťa prosím za uzdravenie z tohoto a z tohoto. Pretože Ty máš moc, Ty môžeš. Hej? Je to modlitba dôvery. Lebo ja viem, že Boh chce, aby sme netrpeli. Ale postupne v tej modlitbe môžem poznávať, že Pán si ma vedie skrze utrpenie. On jednoducho vstupuje do tých našich utrpení týmto krížom, ako už bolo povedané. A on si nás vedie ďalej. Tí veľkí svätí veľmi trpeli. Znútra, zvonka, tele, na duši. Ale žili práve toto s Ježišom. Sú to úžasní svedkovia viery. Až po mučeníctvo mnohí. Takže verím Ježišovi, že môže uzdraviť, ale nedúpem si pri tom nohou. Niekedy sme z viery urobili neuveriteľnú činiteľ vôle. Ak budeš veriť, Boh to urobí. Ale ja neviem. Pán ma môže cez to previesť aj iným spôsobom. Ja verím, že ma môže uzdraviť. Ale viem, že keď ma neuzdraví, že ja môžem ísť s ním ďalej, že tá choroba alebo tá ťažkosť je výzvou k premene môjho života, aj keby sme neboli uzdravení. A toto je veľmi dôležité. Takže máme sa modliť. Jednoducho máme, pretože jednoducho každá ťažkosť v živote je výzvou k premene života. A naozaj Pán niekedy môže uzdraviť, niekedy nie. Čo sa týka morálneho zla, tam treba vedieť, že naozaj Božia vôľa je, aby sme nezostali v žiadnom otroctve. Hriechu alebo nejakých iných otroctiev. Takže modlitba za uzdravenie, oslobodenie je vždy spojená s odpustením, s pokáním, vždy. Pretože toto je to, čo spôsobuje jadro toho otroctva, z ktorého my nevieme potom vyriesť. Takže modlitba za uzdravenie, oslobodenie je veľmi dôležitá. Je to beh na dlhú trať, sa dalo o tom rozprávať, ale treba ísť. Hej. Nenechať, že proste človek, ja neviem, ktorý je v zajatí nejakého hriechu, má tak zostať. Hej. Čiže do posledného dychu sa budeme za neho modliť. A my nevieme, čo bude v poslednom jeho dychu, ale veríme Pánovi. Takže modliť sa. Takže Boh nemlčí. Chcem vás len upozorniť, Boh naozaj nemlčí. Len Boh nám niekedy odpovedá nie tak, ako my mu to chceme podvedome diktovať. Dobre? Takže on nás chce ďalej viesť. No, veľa hodín. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za trpezlivosť. Áno. Verme, že Boh je naozaj Emanuel, vždy Boh, ktorý je s nami. A ja vám ďakujem za pozornosť a za trpezlivosť.